Tak ďakujem. Myslím, že snáď sa počujeme. Tak jak už kolega vyprával, tak ja som Vlado Kopso, robím v SolarWinds, konkrétne na projekte alebo bývalom startupe, ktorý sa volá Pingdom. A o čo ide, tak to je taká cloudová monitorovacia služba. Pokiaľ máte web, ktorý má bežať globálne, takže byť prístupný z jakékoľvek krajiny alebo proste po celom svete, neviem, nejaký Netflix alebo YouTube a podobné záležitosti sú ako naši zákazníci. Tuto ukazujem také nejaké agregované data z Pingdomu. To je v podstate z nejakých tých agregované asi od 800 tisíc zákazníkov, jak momentálne internet vypadá, kde sú výpadky, jak môžete tam vidieť, ktoré browsere sa v jakej miere používajú a taký, jak to proste celé vypadá, na čom to zlyháva, na akom zrovna erore. A z perspektívy ako technickejšej, alebo čo nás zajímá ako testerov, tak je to celkem normálna service-oriented architektúra. Takže na vrchu to má nejaký ovládací web, pod tým je sada API, ktorá beží v nejakých Docker inštanciách a tie API sú zase napojené na rôzne data kolektory, ktoré sú zase napojené na tie samotné proby, čo je tých 80 serverov po celom svete, ako ktoré robia ten uptime, to znamená ping, alebo zbierajú údaje o tom, jak sa stránky rýchle loadujú alebo loadujú pomaly. Pre zákazníkov alebo toho konečného užívateľa, tak jeho zajímajú dve časti toho systému, a to je tá management websitea, alebo to, kde si môže tie svoje stránky naklikať, alebo tie svoje asety. A obzvlášť ako tí väčší zákazníci, tak používajú public API, což je nejaká vyhradená časť toho celého Pingdom API. A veľká väčšina tých vecí, čo ide z toho webu naklikať, tak sa dá takýmto štýlom cez API automatizovať. A potom je tam ovšem nejaký alerting typu, že keď ide stránka down, tak to tomu adminovi pošle SMS-ku alebo e-mail alebo čokoľvek chce, ako webhook alebo podobné záležitosti. Tie naše end-to-end testy, tak toto zákaznícke chovanie do nejakej miery kopírujú alebo sú odrazom toho. Takže čo my testujeme, je ten management web a využívame v podstate celé to API. Takže to, čo je to public, a potom keďže my sme znútra, tak aj je interné časti API. Tak, trošku o testoch všeobecne. End-to-end testy sú regresné testy, ktoré by mali testovať aplikáciu z pohľadu užívateľa. Jak som hovoril, my máme trošku jednoduchšiu pozíciu v tom, že customer facing side je aj to API. Sú to regresné testy, takže cieľom není ani tak hľadať nové chyby, ako zaisťovať, že to, čo už fungovalo, funguje naďalej. A prečo takýto testovací framework robiť, prečo nestačia unit testy, tak to som už v podstate hovoril, ale umožňuje to ďaleko rýchlejší development tým, že
nejaký reality check je, je automatizovaný a to, že to Selenium kliká nejakú, nejakú pol hodinu, tak to by ľudský tester možná zvládol za deň, tak jak by sa mu chcel. Čo je taký, taká vec, ako čo skôr ten, ten písateľ automatizovaných testov zistí, alebo mu to príde viac nápadné, než, než asi komukoľvek inému, tak začnete si všímať inkonzistencií v tom, jak, jak sa tá aplikácia používa. Takže všetky tie aplikácie sa vyvíjajú niekoľko rokov, ľudia na tom projekte sa menia, jeden si napíše nejaký, nejakú komponentu, človek potom odíde z firmy, príde tam druhý človek, nevie, že tá komponenta existuje, nikto iný si to nepamätá, tak si napíše zase znova svoju. Stáva sa to. A to sú veci, čo vám rýchlo, veľmi rýchle dojdú, keď začnete testovať tento, alebo písať testy na tento user flow, že mám tam trikrát ako upgrade účtu, trikrát iným spôsobom. Jo. Developera to nenapadlo. Čo sú, čo je tiež ako taký, taký side effect alebo benefit, tak bugy, ktorými by sa normálne by neprešli cez nejakého, nejakého product ownera, pretože si myslí, že to užívateľa až tak netrápi, ako rozbitý, rozbitý JavaScript alebo špatne použitý nejaký, nejaký debounce. Takéto, takéto veci vám proste spôsobia to, že tí testy začnú padať a keď padajú dlhú dobu a stále je tým pádom build, build červený, tak sa nakoniec musia fixnúť. Ako nezahodím test kvôli tomu, že niekto nezmenil dva riadky JavaScriptu. To, to je vec, ktorú takýto. Dôležitá, dôležitá vec, prečo to robiť, tak je ten posledný bod a tým, že to sú, to sú systémové a do značnej miery integračné testy, že to testuje už skutočne tú hotovú, hotovú aplikáciu alebo nejaký staging, tak to umožňuje bezpečnejšie robiť veľmi veľké alebo také zmeny v tom systéme. Typu vymením spôsob, jakým štýlom sa, to, sa tá aplikácia napája na databázu. Že zase ten, ten vývoj môže byť veľmi dlhý, zabudnuté, zabudnuté časti kódu nemusia byť u takto nejakého veľkého refaktoringu podchytené a jediné, čo vám to povie, sú, je buď pomerne rozsiahla automatizačná sada, alebo, alebo bohužiaľ ten koncový užívateľ, ktorému niečo, nejaká partikularita, ktorú zrovna používa on, nebude fungovať. Tak, zase testovacia pyramída klasická, tie testy, čo budem, alebo tie ukážky, čo budem ukazovať, tak sú na tých posledných dvoch úrovniach na vrchu, alebo v našom prípade až troch. Všetci sú dneska zvyklí písať unit testy, to je ten základ, ale tak dobrá, dobrá end-to-end sada je ve výsledku na nezaplatenie. A také nejaké problémy, čo sa u end-to-end testov vyskytujú vždycky, tak oni sú pomerne drahé na, na maintainovanie, obzvlášť pokiaľ ten, ten vývoj je, je dynamický a stály, obzvlášť tá stránka sa mení, takže niekto sa o to jaksi musí starať. To, že bežia dlho, to, že sú nespoľahlivé. Termín na to je flaky tests a budem ukazovať pár spôsobov, jak obmedziť tí flaky testy ako na minimum. A to,
čo je ako skôr pre nejaký manažment alebo čo, tak že od tej automatizačnej sady majú špatné očakávania. Treba z toho, koľko času testerov nám to ušetrilo, koľko testerov môžeme trebať aj vyhodiť, alebo prečo to celé robíte, prečo to máme maintainovať. Takže tak. Tak, jak riešime aj tieto problémy, o ktorých som hovoril? Áno, tie testy z princípu toho, že sa musí púšťať browser, tá stránka obvykle v nejakom staging prostredí nefunguje nejak ako super rýchle a tie JavaScripty taky niečo trvajú. Takže pre väčšiu aplikáciu tie testy môžu trvať ako hodiny. U nás v momentálnom stave tak celá tá testovacia sada o nejakých 30 testoch, každý je na minútu, takže sériovo to trvá pol hodinu. Cesta jak z toho ven, tak je paralelizácia, a ovšem tie testy treba písať takým štýlom, aby boli na sebe nezávislé. Pokúšali sme sa ze začiatku ako robiť nejaký research, jak to robiť, takže začal som s tým, že vyskúšať nejaké docker inštancie ze Seleniom si popúšťať, púšťať proti tomu testy, písal som si vlastnú takú minimálnu orchestráciu nad tým a počas toho, jak som googlil veci okolo Dockera v Seleniu, tak spústa ľudí na forách doporučovala projekt Zelenium, ten som nepoznal. A momentálne môžem doporučiť. Je to Docker image od jedného z najväčších nemeckých e-shopov, oni to open sourceovali. A v podstate, jak to pustíte, tak sa vám naštartuje Selenium Hub a on pod sebou, pod tým kontajnerom, tak podľa toho, jak mu chodia requesty na browser, tak si dynamicky púšťa tie samotné Selenium inštancie. Že zvenku sa to chová ako akýkoľvek iný Selenium Hub, akurát sa to stará o to, aby pokiaľ tam mám pustených 30 paralelných testov, aby naštartovalo 30 maličkých podinštancií s Linuxom, Seleniom, Chromom a ako náhle sú není potreba, tak ich zabije. Proste nežere to prostriedky do nekonečna. Funguje to veľmi pekne. O ten projekt sa ako hodne starajú. Hovorím, môžem len doporučiť. Bottlenecky ako z našej strany, čo sa týka tohoto, tak pomalá web stránka, jo, bude lepší hardware. Také tie 500 erory na APIčku, ktoré není zvyklé na toľko paralelných requestov. To už sa musí riešiť v kóde. Takýto v kóde riešime. A taký tá automatizovaná sada nám pomáha v tom, aby sme to vedeli bezpečne vyriešiť. Pretože nakoniec to musí ísť na produkciu. Tak. Ďalšie riešenie, alebo častečné riešenie ďalšieho toho problému s programovaním alebo s tými cenami programovania a maintenance, tak sme sa podľa mňa správne rozhodli pre Gherkinovský ten framework a výhoda toho je, že je tam dosť dobre možný code reuse a pokiaľ sú tie stepy napísané dobre, tak sa dajú hodne prepoužívať a
výhoda pre niekoho zvenku, kto tomu Pythonu nerozumie alebo tak, tak tomu stačí ukázať tú testovaciu špecifikáciu, ktorá je de facto v prirodzenom jazyku a celkem okamžite je jasné, že o čo sa snažíme. A pomáha to aj tomu nepísať ako zbytečné testy. Nepísať zbytečné scenáre, pretože v tom prirodzenom jazyku sa ďaleko jednoduchšie porovnáva, že čo ten test robí, čo testuje, čo netestuje. A tak. A čo som ako tých automation frameworkov alebo na automatizovaných testoch som robil už na niekoľkých projektoch a to som tu trochu vypichol, že o čo sa snažíme, tak úplne stejné code review, úplne stejná úroveň kvality kódu ako akýkoľvek iný produkčný. Snáď je to pravda, zatiaľ sa nám tento prístup vypláca a na čom projekty na automatizované testy často zlyhávajú, tak je to, že sa všetci vyhovárajú, že na to není čas, treba releaseovať a radšej si to rýchle otestujeme manuálne. Tak to je skôr ten náš mindset, že v žiadnom prípade ako toto nedovolíme, aby ten projekt umrel. Takže tak. O zeleniu som vyprával. Doporučujem, stačí ako jakákoľvek mašina, kde beží Docker a jedným skriptíkom si to odpálite a valí to. Valí to krásne. Na mojom železe, ako na devboxe asi to má 32 GB RAM, je to štvoriadro, tak mi v pohode bežalo 35 paralelných inštancií Selenia a tým pádom som zrazil ten runtime tých testov z tej pol hodiny na necelé 3 minúty. Což ako už je na úrovni, že to môže bežať po každom komite. Což je ten ideálny stav. A pretože bohužiaľ, ako všetci, kto robia weby, tak musia zaručovať kompatibilitu s Internet Explorerom, tak máme aj teda zaplatené aj to komerčné riešenie, browser stack. Zase to funguje de facto úplne stejne ako akýkoľvek iný Selenium Hub, takže testy, ktoré sú písané v Seleniu alebo pre Selenium server, tak tam budú v pohode fungovať. Takže sa môžete potom podívať. To teda open source není a platí sa to. Jak funguje taký BDD style test, tak je ten Gherkinový pseudokód, budem za chvíľu ukazovať. Pod tým je nejaký pattern matching, matchne sa, ktorý step to je, s jakým, pokiaľ je parametrizovaný, s akými parametrami. Dajú sa tomu ovšem posielať aj nejaké testovacie data. Pod tým je normálny Pythonový kód a nejaká logika, API cally a tak ďalej. By convention, alebo tak jak to robíme, tak given stepy, ktoré nastavujú prostredie a tak väčšinou používajú API a tomu sa ďalej dostaneme, že máme niečo, čo mu hovoríme interná reprezentácia tých objektov, ako sú checky a podobné veci, čo tam chceme testovať, ich zmeny stavu a udržujeme si inštanciu nejakej obrazovej klasy, ktorá je zmenená predtým, než čokoľvek ako meníme na cez web alebo cez API.
Takto vypadá nejaký Gherkinový feature file. Zase v podstate je to prirodzený jazyk. Názov feature, názov scenára a given je nejaké nastavenie prostredia alebo to, čo je pred tou zmenou. When step je tá zmena, then step je obvykle nejaká verifikácia a tak dokola. Nemám tam použitý end, ale to je akurát opakuj to, čo tam bolo predchádzajúci step. Jak vypadá taká implementácia pod tým, tak je to normálna Pythonová funkcia s dekorátorom podľa toho, aký typ stepu to je, tak given, when alebo then. Vidíte tam u toho, tam v tej lomenej zátvorke ten plán, tak to je v zásade parameter. Ten sa hodí potom tomu plánu v tej implementácii, v tej funkcii. Čo je dôležitá vec, tak to je ten kontext. A kontext je objekt, ktorý obsahuje nejaké, v prvom rade obsahuje nejaké informácie o tom teste. A v druhom rade tak je zdieľaný, alebo sa predáva ako všetkým testovacím stepom. Takže vy keď potrebujete nejakú informáciu medzi tými stepami si uchovávať, tak kontext je to miesto, do ktorého sa to dáva. Toto je ukážka tej interné reprezentácie. Miesto toho, aby my sme v každom tom stepe niečo dávali do kontextu ako surové data, tak máme predpripravenú klasu podobného typu, reprezentuje testovací objekt a tam vidíte, ako, že čokoľvek de facto, čo sa s týmto objektom, v tomto prípade userom, môže stať, tak je tam nejak ošetrené. A reprezentuje to tú pravdu, proti ktorej sa potom porovnáva v tom den stepe alebo v tej verifikácii. To je zase, už sme konečne u Pythonu, takže toto je náš custom dictionary, čo sme si vyrobili pre práve uchovávanie tých testovacích interné reprezentácie testovacích objektov v kontexte. A v podstate jediný dôvod, prečo sme to robili, je tam tá implementácia toho soft deletu. Takže v testoch, ktoré robia mazanie nejakého objektu, tak my máme stále tú internú reprezentáciu naďalej k dispozícii, a akurát s nejakým tým prefixom deleted sa môže stále to. V niektorých testoch my proste potrebujeme vedieť, či sa objekt skutočne zmazal, alebo sa len niekde nezduplikoval, alebo sa tam nestala nejaká chyba pri mazaní. Takže to je dôvod, prečo to takto máme. Jak vypadá taký page objekt? Page objekt je reprezentácia nejakej web stránky. Ten by convention, tak uchovávame veškeré tie selektory na vrchu a potom funkcie dole. On sa to potom jednoduchšie hľadá. Snažíme sa používať CSS selektory alebo custom selektory, čo nám vyrábajú developeri. U tých funkcií, tak snažíme sa, aby to nebolo ako klikni niekde, ale urob nejakú skutočnú zmenu. A
čo je asi najlepší spôsob, jak sa vyhnúť flaky testom, tak za každú cenu nepoužívať time sleep alebo sa spoliehať na nejaké časovanie. A kde to máme? To som sa nezmazal. Zase som u nejakých Pythonových vylepšení a v tomto prípade nás v tom prvom s tým built-inom tak nás štvalo, že browser bol vždy v kontexte a muselo sa volať context.browser všetko v každom jednom test stepe. Chceli sme sa toho zbaviť a toto je spôsob, ktorý sme našli. Tak. Kde to mám sa? Mne tam totiž chýba slide. No, ten text tam vypadol. Na čo sme tiež prišli, tak že nám vyhovuje tento štýl tam na spodu. Zistili sme, že je to návrhový vzor, ktorému sa hovorí Fluent API. A to tam ďalej ukážem. Kvôli tomu sme si spravili tak custom odvodenú klávesu ze Selenium WebDriveru, ako aj ze Selenium WebElementu. A tá hlavná motivácia je tam ukázaná, že pre každú funkciu alebo metódu, čo sa volá takto vracia ten self a tým pádom aj to, čo v normálnych Selenium bindingoch nejde nastekovať za seba alebo načejnovať, tak u nás to proste ide. Môžem, tak jak sa rieši to ten problém na súčasných web stránkach, že sa naloduje najskôr nejaký základ, potom sa naloduje nejaký modál, nakoniec sa naloduje nejaký button alebo text. A prirodzene, jak my to vieme, tak môžeme proste toto zachytiť v kóde. Takže tak, jak je tam ukázané v tom druhom príklade, máme browser, čakáme na nejaký, v tomto prípade, riadek tabulky, aby sa vyrenderoval. Potom čakáme na vyrenderovanie checkboxu. A až keď je vyrenderovaný ten checkbox, tak na neho skúšame klikať. Tak to je vlastne riešenie toho, jak sa vyhnúť tým time sleepom. A je to ukázané skôr tu. Všetko z tohoto to Selenium umožňuje. Tuto vidíte, že to EC je normálne z Python Selenium bindingov, nejaké conditiony. Akurát to Selenium v základe to nemá tak pekne obalené. De facto si to musí človek napísať sám, aby to fungovalo takto pohodlne. A human readable, což asi každý súhlasí, že je lepšie. Tak, čo tam ešte je? Aj sú nejaké ďalšie implementačné detaily. A ak by sme ťa mohli poprosiť, budeme mať jednu otázku potom, takže pomaly. Jo, takže to rýchle dokončím. To je asi tak v podstate je to všetko. Ďakujeme Vladimírovi. Len tak v rýchlosti, že ako riešite chybné testy? Či ste skúšali Cypress? O tom Cypresse už som počul a myslím, že keďže v iný produkt, ktorý možná tento náš framework bude preberať, tak je písaný v Angulári a vypadá to, že to bude riešenie.
Zatiaľ neviem. To, čo je na Pingdome, tak je pomerne menej známy JavaScript framework, je to Mithril a nejaký extra testovací tool na to, pokiaľ viem, není. Takže ideme čistým Selenium a zatiaľ nám to fakt stačí. Dobre, ďakujeme. Jo, ďakujem vám taky.